Škola sa konečne skončila, učebnice a zošity sú odložené v políčke a deti si môžu naplno užívať sladké nižšie robenie. Aby sa však doma príliš nenudili a prázdniny pre nich neboli až také stereotypné, členovia Centra voľného času v Holíči pre nich aj tento rok pripravili niekoľko tematicky zameraných táborov. Toto leto sme si pripravili pre deti 4 tábory, 4 turnusy táborov. Vždy sme vyhlásili s nejakou tematikou. Tento rok sme tieto prvé dva tábory spravili také všestranné, všeobecné. Robíme rôzne aktivity a zameriavame sa najmä na environmentálne tematiky, takže dnes sme začali napríklad s polovníkmi, s debatou a s kúšaním polovných psíkov, zverí. Budeme robiť aj rôzne enviro aktivity, ako enviro obrazy za chvíľočku, budeme robiť hmyzie úly alebo hmyzie domčeky, takže deti sa snažíme priblížiť trošku k prírode a prax im ukázať v praxi, ako to funguje. S našou kamenou sme sa boli pozrieť na aktivity, ktoré si pre táborníkov pripravili miestni polovníci. Deti spolu s učiteľkami prišli k veternému mlynu s dobrou náladou a veľkým očakávaním. A polovníci ich privítali slávnostným spôsobom, presne tak, ako keď sa začínajú aj polovačky či iné veľké polovnícke podujatie. Polovníci oboznámili deti s ich remeslom a nechýbali ani ukážky lovu, poslušnosti psíkov, či vábenie zverí lesnými hudobnými nástrojmi. To si hádal, že krava. Tak krava to nebude. Hľadaj, stratil. Dobre. Je to tak častokrát. A častokrát sa dá, že to nájde. Ona sa teraz ukazuje, sa pochváli. Tu, Fea. No poď tu, poď. A večer počujete tak takéto krásne. Ona vábi srnca k sebe. Tak to učujete, je to srna. Ano. Deti nielenže pozorne počúvali a pozerali na schopnosti psíkov, ale boli aj veľmi aktívne, zapájali sa do prednášky a správne odpovedali na otázky, za ktoré dostali aj malú odmenu. Ja som vždy veľmi prekvapená, koľko toho deti vedia a že ich to zaujíma. Podľa mňa je to aj trošku dlhšia prednáška, ale dokážu počúvať, vydržia a vedomosti skutočne majú. Je vidno, že aj v tých školách alebo doma sa im venujú. Za tie roky, čo tie prednášky robíme, tak vždy sú to ťažšie a ťažšie otázky aj pre nás a vedia viac a viac. Deti čakalo ešte jedno prekvapenie. Navštíviť ich prišiel sokoliar Jan Hrušecký z Gbiel spolu s troma dravcami, ktorých doma cvičí. Deťom porozprával o histórii sokoliarstva vo svete a na Slovensku a prezradil aj niečo viac o svojich domácich vtáčich prírastkoch. Ktorý napríklad lieta vodňa, kedy v noci? Ktorý lieta v noci? Vír. Tak, toto je nočný lovec, to je najväčší rozdiel, že on loví v noci hlavne. Preto má, pozrite sa, akú veľkú hlavisko, lebo tu má obrovské uši. Tu za týmto má obrovské uši, aby počul každú tú myšku. Má obrovské oči, kúpte. To je náš bubík. Je to tentoročné mláďa. Pozrite sa, aké má obrovské žlté oči, aby dokonale videl aj pri tej úplnej skoro tme. Najviac sa mi páčilo, ako tu polovníci predváďali tú vyžlu, ako hľadala tie zvieratá. Tí psíci a tá sovička byli takoví, že pekní. Aj tá vyžla, všetci byli takoví pekní, zlatí. Takže máš rada prírodu? Áno, veľmi. Všetky zvieratká sa mi tak ľúbia. Mne sa páčilo, jak pán sokoliár hovoril o histórii, jak to vlastne všetko vzniklo a jak nám hovoril, že koľko majú rokov a jak sa trénujú. Určite aj ten lov, čo tady bol, ako výžlu pustili. A
bolo to tady super a verím, že polovníci budú pokračovať aj v iných obciach. Oblasť životného prostredia je v súčasnosti dôležitou témou, ktorou sa snažia deti oboznamovať už na škole. Aj vďaka týmto táborom sa môžu dozvedieť niečo viac o environmentalistike aj cez prázdniny. Decka sú šikovné, aj túto pri tej besede sme zistili, že všetko vlastne ovládajú zo školy, takže majú všetko nacvičené, naskúšané, majú doma zvieratka, takže majú k prírode blízko, takže sa z toho veľmi tešíme.